Máme to za sebou. Wow. Mám veľmi zmiešané pocity. Stále si to prehrávam v hlave a... Naša cesta na majstrovstvá sveta v dogdancingu by nebola možná bez podpory našich partnerov Tamer, Weberlin a Sunday Pets. Vďaka ním vám môžeme ukázať celý príbeh. Hej, dobré ránko, nedeľa. Unavené, nevyspaté, ale dnes je deň D. Dnes je veľké finále. Takže treba sa dať dokopy. Ideme na to. Dneska to všetkým ukážeme. Sme v hale. Je tesne pred 8. Za chvíľu nastupujem na tréning na hlavnú plochu. Funguje to tak, že každý má spravený svoj vlastný rozpis a máme na to 5 minút, ja vám ukážem tabuľku, jak to vyzerá. Triobetková 8.05 až 8.10. Je tu presne na minútu rozvrhnuté. Ja už som pripravená. Už sa odreagovávam. Hlavne, že si púšťam všetko možné iné, len nie toho nášho Jacka. Ravi je už pripravený v kanálke. Už čaká. Počkaj, toto nie je náš padok, toto je naša kutica. Tu je Ravušiak. Je tu zatiaľ veľmi málo ľudí a veľmi veľa ľudí sa podhlasovalo z tréningov, že radšej si chceli pospať. Tréninžok máme za sebou a bol mega super. Tak si myslím, že sa nám podarilo. Presvičili sme si hlavne veci, ktoré nám včera v zastave nevyšli. Tak dúfajme, že dneska sa už budeme vedieť lepšie orientovať v priestore. Ravi mal radosť z tréningu, z čoho mám aj ja veľkú radosť. Lebo verte mi, nič nie je horšie, keď sa pozráte na svojho vlastného psa na ploche a on je unavený alebo proste niečo mu je, nechce sa mu pracovať a vidíte, že to skrátka nie je on. Hlavne, aby sme si to proste dneska užili a nech už to dopadne akokoľvek tak. No, tak držte palce na dnes. Práve ma Melisa prezvedila. Som si išla zatlancovať na bloku so všetkými, akože warm-up of the day. And then you point with your fingers 2 times. 1, 2. And then you swipe your cheek. Tu už sa robia prípravy. Ja už som namalovaná tiež, teda ešte špirála. Monika sa pripravuje, za chvíľku ide na štart a už sa súťaží v plnom prúde. Top 10 v Hillworku. Máme to za sebou. Wow. Mám veľmi zmiešané pocity. Stále si to prehrávam v hlave a ešte mi dochádzajú ďalšie veci, na ktoré som proste nedala pozor, neustriehla som ich. Vyslovene som nebola o krok vpred, tak jak som zvyknutá a nepredvídala som, čo vlastne ide ďalej a tým pádom som sa normálne že zabudla, že nedostala som okno. Vedela som, čo mám robiť, ale neurobila som to. Nenačasovala som to dobre. Tým pádom sa mi pes neocitol na správnej strane a teraz už proste len čakáme na výsledky, no. Moje krásne. Kret. Uiii, pláva hore. Ty máš svoje vlastné jazierko. Chceš paličku do vody? Togepi, tak čakuj toto. Vítaj, Togepi. Kret. Ponorila sa? Nepláva hore? Ty si taký šikovný, Togepi, krása.
Áno. To sú fajn. Vikina obľúbená ulička v každom supermarkete. Čo neviem, to berem. Salty and crisps. Crisps. To by si mala poslať Monike. Monika, pozdravujeme do videa. Neviem, aký je rozdiel medzi tým. Tomu sa povie, že after competition. Vicky práve skoro ukradla košík. Rozbehnutá, vyšla von. Ja by som ho išla vrátiť. Hej? Keď obchod zatvárajú o reálne 2 minúty. By ti zavreli pred nosom a kde by si dala košík? Všetko stiahame. Nehala by som ho vonku. Hlavne si ho ešte aj zaparkovala niekde úplne inde. Z tej strany. Už máme narvaté auto. Lebo izbu sme vôbec nemali narvatú, okej. Vybral som ja niekedy zlé miesto na spanie? To nie, ale vyberáš za každým krajšie a krajšie. No, tá krajina je možno lepšia a lepšia. Oceán na jednej strane, oceán na druhej strane. Všetko pokazíš. Ja všetko hľadám, ja nekazím, ja iba hľadám. A hľadaš čo? A strácam. Hľadaš meaning? Inak Životný? zatiaľ som ešte ani raz nehľadala kľúče od auta. Zmysel života. Hľadám iba obojky a vodítka. Togepi už je vo väzení? Hej, ja som ho tam dala. Lebo je Togepi. Lebo papa. Lebo je Togepi. Jak som si predstavovala? A nie, ale podľa mňa takto si to predstavujem v solárku. Každopádne, dnešok je za nami, je polnoc presne. My parkujeme niekde pri oceáne, zase sa vraciame do života v aute. Červené svetlo je Červené svetlo je back. Napíšte mi, jak sa vám páčila naša choreografia. A kebyže nás naďalej chcete podporovať, sledujte naše videjka, lajkujte, komentujte, dajte odber na kanál, alebo môžete využiť 20% zľavu fejmrákov. Majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa znova zajtra.